Milí priatelia, koľko to bolo rečí, Boris pomáha a myslí srdcom. Tak sa pozrime na to, komu pomohli tento týždeň. Bankám odpustili 150 miliónov eur. Počujete dobre. Pýtam sa vás, čo odpustili vám? Aké odvody dane nebudete musieť platiť? Pýtam sa vás, či ste boli úspešní v bankách, keď ste žiadali odklad splátok, hypotéky, úveru. Neviem, dokedy tento národ bude vodený za nos od tejto vlády. Klamali. Smerodina hovorila, že postaví 25 tisíc bytov. Hovorili, že zrušia všetky exekúcie. Stále počúvame, pripravuje sa legislatíva. Veď to je smiešne. Každý vieme, že exekúcie v celom rozsahu nie je možné zrušiť. Je ich možné obmedziť. Všetci vieme, že to, čo rozprávajú, nie je žiadna realita, ale len PR. Že klamú. Že klamstvo je ich pracovná metóda. Na jednej strane odpustili bankám. Na druhej strane zrušili obedy zadarmo. Počúvame, že budúci rok nebudú rásť dôchodky. 1.1.2020 začal platiť zákon, kde sme nastavili nárast minimálneho dôchodku k priemernej mzde. Boli sme prvý štát v Európskej únii. Stanovili sme nárast na 33% z priemernej mzdy. Áno, navrhla to Slovenská národná strana. A z nenávisti k Slovenskej národnej strane Boris Kollár a pán Krajniak navrhli zrušenie tohto zákona. Pán Krajniak a pán Kollár, neublížili ste SNS, ublížili ste dôchodcom. Čakal som, že táto vláda urobí druhý krok. Že nebudú raz len minimálne dôchodky, ale všetky ostatné dôchodky. Taká bola moja predstava. Keby len nechali tento zákon, budúci rok by sa 300 tisíc dôchodcov tešilo z ďalšieho nárastu. Nie, zrušili to. Mrzí ma to, že vás vodia za nos. Hovorili o zdanení rekreačných poukazov. Hovorili o tom, že tieto poukazy budú preplácať. Znova ďalšie klamstvo. Všetci sa zamýšľate, ako ich odstaviť od vlády. Som veľmi rád, že aj Smer SD, aj Hlas SD už pochopili, že jediná cesta je referendum. Prosím vás, ak chcete zastaviť Sulíka, Matoviča, Kollára, stiahnite si na našom linku na webe petičný hárok, podpíšte ho a pošlite nám ho. Iná cesta nie je. Len referendum môže zastaviť túto vládu, ale referendum dokáže nastaviť zrkadlo tejto vláde. Nemôže to tak ísť ďalej. Hanbíme sa pred našimi kolegami v Poľsku a Maďarsku. Neustále nás ako bývalých ústavných činiteľov kontaktujú. Sú v šoku z toho, čo sa deje na Slovensku. Nie kvôli Slovenskej národnej strane, ale kvôli vám, občanom, urobte všetko preto, aby táto vláda nevládla 3 roky.